Turecko, most mezi Evropou a Ázií. Unikátní země, kde se míchá evropský životní styl s blízkovýchodní a arabskou tradicí. Náš dnešní host Verča žije už přes 10 let v Istanbulu a pracuje v turistickém ruchu. Ahoj Verčo. Ahoj Marek, ďakujem za pozvanie. Já moc děkuju, že si pozvánku přijala. Dneska probereme to, jak sehnat v Turecku práci a ubytování, jaký tam jsou životní náklady, to vše a spoustu dalšího se dnes dozvíme. Já mám určitě na tebe první otázku, vzhledem k tomu, že pracuješ v turistickém ruchu, tak sezóna je v plném proudu, tak v Turecku předpokládám, že je krásný počasí, je to tam skvělý na koupání, já jsem tam sám byl. Tak jak to aktuálně zvládáš? Máš hodně práce? Práve že nie. Čo sa týka mojej práce konkrétne a mojej sezóny, tak tá sa začína až v septembri v záži. Ja vlastne teraz v lete mám ako keby voľno. Ten Istanbul je zameraný ako skôr na podzim, na jaro a na tieto mesiace. Čo sa týka leta, ľudia preferujú Antáliu a vlastne turecké pobrežie, tureckú rivieru. Takže ja momentálne nemám veľa práce. Mhm, mhm. No a v podstatě ten turismus, kolik třeba lidí jezdí takhle do Turecka, jo? Než se třeba přesuneme k tomu, jak pracovat, jak se ubytovat v Mhm. Istanbulu, tak z pohledu turistů, tak je hodně Čechů a Slováků, kteří takhle cestují do Je. Istanbulu. Ja to sama sledujem. V podstate, hlavne po tom covide bol taký obrovský nárast, ale už aj počas covidu. V podstate, aby som troška povedala, ja som tu ako keby 10 rokov v Istambule, práve v oktobri, v říjnu bude 10 rokov a 11 rokov ako keby v Turecku, predtým som ešte bola v iných častiach Turecka. Takže viem to porovnať. Taký boom, ako keby Istanbulu, ja hovorím o Istambule hlavne, začal počas covidu, pretože Turci mali tie opatrenia trošku nižšie štandardy, ako boli v Európe, takže tie hranice boli relatívne otvorené pre turistov. No a vlastne po covide dala by sa povedať, že ešte bol stále covid 2020, 2021, 22, 23. 2023 bol dokonca rekord, čo sa týka ako keby celkovo turizmu v Istambule. Čo sa týka Čechov a Slovákov, je tu nárast, pozorujem. Samozrejme, veľa ľudí chodí len ako keby pozrieť si mesto, veľa ľudí sa vracia, príde raz a nestačí to, lebo Istanbul je obrovský. Veľa ľudí chodí hlavne kvôli seriálom, kvôli sociálnym sieťam, kvôli zdravotnému turizmu, čo robím. Takže áno, je tu obrovský nárast. Mhm. A jaká je úplně, jakou sezónu nebo jaký měsíc by si úplně nejvíc doporučila pro návštěvu Istanbulu, aby člověk opravdu stihnul všechno, Mhm. ale zároveň tam nechodil v zimní bundě? No, to je tiež také trošku také, nevieme povedať, že presne kedy, lebo počasie býva troška iné ako na tureckej riviere. Není to také, že stále je tu teplo, ako si veľa ľudí myslí. Paradoxne my tu máme zimu normálne v zime, v zimných mesiacoch. Povedala by som, že ten november, ten listopad, december, január, február je dosť zima a veľa prší. Dokonca aj sneží. Vo februári väčšinou na konci januára zvykne snežiť. Je to taký mokrý sneh, nie je to nič pekné, vtedy mesto úplne kolabuje. Turci nie sú na toto zvyknutí v Istambule. Takže to by som akože vynechala, aj keď niekto chce prísť do mesta a chce ako keby troška, že ušetriť a nie sú tam tie návaly tých ľudí, tak môže prísť aj v zimných mesiacoch, to mesto má stále čaro, hej. Vie si človek pozrieť aj tie interiérové pamiatky, čo sú vnútri, alebo vie ísť aj okolo Bosporu, len ako strašne fúka. Istanbul je známy tým, že to strašne fúka, takže tu vás prefúkne až do kosti. Hej? Aj keď najnižšia teplota je okolo 0 stupňov, ale už to je dosť zima, keď je večerno chladno. Čo sa týka najkrajších mesiacov, by som vypichla ten apríl a máj. To sú fakt, ako tie jarné mesiace, sú dva krásne mesiace. Špeciálne ten apríl, tak tam kvitnú tulipány. To je vlastne symbol Turecka, celkovo je osmanské ríše tulipán, kvet tulipán, takže v Istambule sú krásne ako keby parky rozkvitnuté v tom apríli. Ako je to fakt príjemné počasie okolo tých 17, 18 do 20 stupňov, záleží, ono sa to často mení a nie sú už tie zrážky, aj keď môžu byť, ako prší v Istambule do leta, potom v lete už nie. No a potom samozrejme máme leto, veľa ľudí zvykne prísť aj v lete s tým, že tá teplota je tu okolo 30-33 stupňov, ale chodiť po meste je to dosť nekomfortné, takže menej ľudí chodí. No a potom podzim, samozrejme september, október, to sú ešte veľmi príjemné mesiace. Mhm, Já se určitě sám chci do Istanbulu někdy podívat, takže proto se i ptám částečně pro sebe, abych věděl, v jaký je Mhm. optimální období z pohledu člověka, co Tak tam ťa takhle žije. rada privítam, keď prídeš.
No to bude super, tak to se případně domluvíme, můžeme se i sejít na Určite. klasickou tureckou kávu. Eh, Áno, aj tá je veľmi známa. No, určitě mám k Istanbulu ještě víc otázek, k tomu se Mhm. dostaneme. Co mám určitě teď otázku na tebe je, proč zrovna Istanbul, proč Turecko a jak se vůbec k tomu přistěhovat se do takovýhle zajímavý země dostala? No, u mňa je to všetko ako keby náhoda alebo osud, daj si to ako chceš, každý verí na niečo iné. Ja som, neviem, či chcem ísť úplne ďaleko do minulosti, ale ja som predtým, narodila som sa na Slovensku, hej, vyštudovala som tam strednú vysokú školu, ale už medzi tým ja som vždy začala chodiť ako do zahraničia. Od útleho veku, dajme tomu od 17 rokov, som v podstate pravidelne začala chodiť do zahraničia pracovať. Moja prvá krajina bola Taliansko, ja som kedysi robila modeling, takže som dosť cestovala do toho Talianska. Potom som ako keby, nemala som nejaký plán a nikdy som úplne nechcela zostať na Slovensku. Nie, že by som nemala rada, ja milujem Slovensko, ale mi bolo dosť malé na tú dobu. Prišlo mi to malé, že chcem niečo viac. Takže som chcela vidieť svet, tak som ako dosť cestovala aj kvôli tej práci, som celkom dosť pocestovala. No a do Turecka som sa prvýkrát dostala 2014. To bolo na tureckej riviere Side, to určite poznáš, to je taká tá dovolenková oblasť. A tam som pracovala v jednom zlatníctve a butiku vlastne celú tú jednu sezónu a v tej dobe Turecko bolo ekonomicky na tom oveľa lepšie, jak je dnes. Bola tá kúpna schopnosť tých turistov bola lepšia, čiže bola dobrá sezóna. Ja som tam bola vtedy asi 6 mesiacov nejak tak a potom som prešla ešte do Antálie, mne sa tam veľmi páčilo. V podstate bolo to veľmi, ako tá prvá skúsenosť bola veľmi dobrá. Dobre som aj zarobila tým, že my sme mali aj ubytovanie platené, tak som veľa neminula. Bolo to super, hej, pre mladú babu super skúsenosť. Potom som sa vrátila a stále som ako keby nevedela, čo ďalej s tým môjim životom. Robila som veľa rôznych prác, som skúšala stále troška ten modeling. Bola som chvíľu na Slovensku, chvíľu v Rakúsku. Proste nemala som žiadny plán do života, hej. Nebola som nikde usadená. A 2016 som mala 3 ponuky. Jedna bola do Kataru, tiež tam niečo, už si nepamätám presne, tuším, že na bare alebo nejaká taká práca, potom jedna bola do Dubaja a ja už som predtým bola v Dubaji a už som tam cestovala. Ja mám rada troška tak viac zeleň a prírodu, ako keby. A ešte jedna bola na Egejskú rivieru do Turecka a to bolo také, že chcete si zarobiť a užiť si leto, hej, tak jo, že yes, akože idem hneď, tak som si zbalila jeden kufor, to bolo 1. mája som prišla, to si pamätám. A Egejská riviera je tadiaľ, ako je vlastne Egejské more, hej, čiže oproti je Grécko potom. Takže ja som išla do Didymu. Didym je taká oblasť vlastne v Turecku, to je tiež dovolenková oblasť. Ono celé to je ako keby tá turecká riviera, ono sa to potom napája na tie ďalšie oblasti. No a ja som v tom hoteli vlastne v jednom robila ako yoga inštruktorku a takéto animátorku, ako keby dalo by sa povedať. Ja som sa vtedy aj trocha joge venovala, tak veľa vecí som sa venovala v živote. A vlastne ja som tam zostala 7 mesiacov. Bolo to veľmi náročné, veľmi ťažká práca z toho titulu, že dlhé hodiny robíš v tej sezóne, nemáš niekedy ani voľno, ale zároveň, keď si mladý človek, tak to bolo aj zábavné, hej, ja neviem, party, alkohol, teraz zábava s hosťami, teraz plávanie v bazéne, proste bolo to aj náročné, ale aj pekné, hej. Spravila som si tam veľa kontaktov jedno s druhým. A vždy vedelo sa, že tá sezóna niekedy skončí, takže môj plán bol akože ísť domov potom naspäť na Slovensko. No a ja som mala akože 29 rokov vtedy a vždy som sa chcela ísť pozrieť do Istanbulu, lebo som pozerala taký turecký seriál, sa volal, že Sultán, veľkolepé stoletiova sa to volalo, to vtedy fičalo, takže zalúbená do Istanbulu, hej, tá história ma lákala, takže si vravím, že pôjdem ešte pozrieť Istanbul a potom ako keby už sa vrátim domov. No a medzi tým vlastne na tom hoteli bolo veľa hostí aj Turkov, dalo by sa povedať. Ja som si tam vtedy priateľa našla. No, on si ma našiel, Turci si išli nájdu. To nebolo také, že ja som hľadala. No a on žil ako v Istanbule, tak si vrám, že dobre, tak to využijem, tak teda pôjdem aj do Istanbulu. No a jak tá sezóna skončila v októbri, koncom toho října, tak som potom išla do Istanbulu a potom som tam prišla a už som tam zostala. A prišla som tam s jedným kufrom a v tom kufri som mala len bikiny, žabky na leto, ja neviem, trička, kraťase, nemala som ani ponožky zo sebou, nič. Lebo som neplánovala, že zostanem. Mne povedali, že zbal sa takto a takto, je tam leto, hej.
No, takže ja som prišla do Istanbulu a vlastne ako keby učarovalo mi to mesto a nejak neplánovane som tam zostala a už bude v tomto roku žínu akože 10 rokov, čo som tu. A medzi tým sa veľa vecí zmenilo samozrejme v mojom živote. Jo, tak krásný příběh, úplně od animátorky až po prostě úplně 10 let v jednom městě, v hlavním, no ne v hlavním městě Turecku, to je taky potřeba zmínit, to je Ankara, Áno, áno. ale určitě Áno, jako ale veľa ľudí si to myslí a akože dosť aj právom, ono bolo kedysi hlavné mesto Konštantinopol, ale ono je hlavné mesto turizmu, je hlavné mesto tej estetickej medicíny, v tomto áno. Jo, jo, určitě, určitě. No, to je určitě hrozně zajímavý. A co tě vlastně přimělo třeba zůstat? Byl to ten přítel, nebo to bylo to prostředí, ta atmosféra toho Vieš čo, města? ani nie přítel, my sme sa už potom rozišli, ono, tieto turecké romániky, to veľa dievčat a žien pozná. Ja som ako keby nemala nič také, kam sa vrátiť, že nemala som nejaký taký stabilný život na Slovensku a stále som chcela niekam ako keby chodiť, no. Ono, možno poznáš taký koncept, že niektorí ľudia sú takí, že late bloomers, hej, že oni majú tak neskôr v živote si nájdu, veľa ľudí sa hľadá. No a ja som sa dosť ako hľadala v tej dobe a tuto mi to prišlo také super proste, krásne mesto, ako učarovalo mi to a vravím si, že prečo neskúsiť tu. A ja som jeden rok, potom ešte prvý rok, jak som tu bola, skúšala aj ten modeling tu na ako keby nejako naštartovať. Mala som 29 rokov, ono v tom čase sa už končí, čiže ja som to tak rok skúšala s tým modelingom, robila som to do 30-ky, ale nebolo to tu také výhodné, čo sa týka zárobkov, ako keď som bola zvyknutá v Európe. Takže presne v 30-ke som to nechala asi len, že zmením si kompletne akože život, idem úplne inú kariéru vyskúšať. Ja som stále tak akože menila niečo. Mhm, mhm, mhm. Jako zajímavý, no a když jsi třeba letěla právě na ty, do toho hotelu, tam dělat tu animátorku, tak co Mhm, všechno bylo pro to potřeba a i pak pro to zůstání? Jak jsi řešila třeba mhm, pracovní víza, povolení, máš už tam třeba i mhm. nějaké občanství, nebo jak to vlastně tohle je v tom Turecku? No, toto je veľmi taká triky otázka, lebo veľa sa tu mení. Politicky sa tu strašne veľa vecí mení za tie roky. Ja keď som sem prišla, a toto by som rada ako zdôraznila, lebo mám veľa prevažne klientiek, dám, žien, ktoré akože tiež sú takto očarené, chcú tu prísť žiť, pracovať, ja to už teraz neodporúčam. Hej, není to také ľahké, ako keď ja som tu bola. Ja keď som sem prišla, tak v podstate my, ako Slováci a Česi, môžeme tu legálne zostať 90 dní zo 180 dní, čiže za pol roka tu môžete byť 3 mesiace. A potom môžete vyjsť a znova sa vrátiť. A väčšinou ľudí to ako ani nevie, lebo to neriešia, pretože nikdy nepresiahnu tie 3 mesiace. Hej. Potom je potreba, už keď sa presiahne tento pobyt, je potreba si vybaviť tzv. Ikamet alebo Kimlik po turecky, alebo Residency Permit, alebo teda povolenie na to, aby ste tu mohli žiť. A to je veľmi obťažné získať. Kedy si to bolo také, že išla som na políciu, povedala som, že som zo Slovenska, oni sa spýtali, že tam je taký futbalista, oni sú veľkí akože fanúšikovia futbalu a dostala som takto so zatvorenými očami na 2 roky ako pobyt. Hej? Žiadne veľké poplatky. A ono sa to rokmi, tá politika migračná a celkovo s cudzincami veľmi zmenila, pretože bolo tu veľa vecí politických, proste 2016 tu bol pokus o taký nejaký prevrat, možno poznáš, možno si počul, hej. A do toho sa nabalujú ďalšie, ako by som povedala, problémy Turecka, ktoré majú, hej, vedľa je napríklad Sýria, bol tu potom taký prílev Sýrčanov, potom veľa ľudí získalo ako keby z tretích krajín, hej, bavíme sa Pakistana, takéto tie tretie krajiny, získalo všelijaké shady pobyty, tak toto poviem. A na to oni začali sprísňovať ako keby aj pre Európanov. Plus tá geopolitika je momentálne nastavená, by som povedala v Turecku, že skôr proti Európe, proti západnému svetu a pro arabský svet alebo pro iné krajiny. Takže ono sa to veľmi odráža aj na tomto. Čo sa týka Istanbulu, hovorím za Istanbul, nehovorím o iných častiach Turecka, pretože tam môžu byť tie lokálne zákony brané tak menej prísnejšie. Tu je to veľmi prísne, pretože najväčšia koncentrácia cudzincov je tu v Istambule a oni dokonca vláda zakázala, sú špeciálne akože districts, akože forbidden districts v Istambule, kde ako
turista, alebo teda keď prídete, nemôžete si tam ubytovať, lebo tam nedostanete pobyt. Môžete tam byť 3 mesiace, ale nedostanete ten pobyt, hej. A sú to všetky tie najznámejšie štvrte, napríklad Šišli, potom Fatih, to sú vlastne tie, kde sú tie pamiatky, Sultán Ahmed, teraz Bešiktaš, tu, kde žijem ja. To nie je zakázané, ale ja už som tu dlho, ja som tu 10 rokov, tak ja už mám iný typ pobytu, k tomu sa dostanem. Čiže, aby som to zjednodušila, nedostanete turistický pobyt, hej, tak veľmi jednoducho. Buď musíte mať nejaký kontakt veľmi dobrý z tureckej strany na vládu, ktorý vám to vybaví, lebo vždy existujú nejaké výnimky. V Turecku je všetko o kontaktoch a o peniazoch. Druhá možnosť, kedy si to bolo veľmi také prominentné, veľa ľudí to robilo aj z Čiech, si pamätám, že si kúpili nejakú property, nejaký byt a vlastne na základe toho vedeli dostať dokonca až občianstvo v minulosti. Dnes už nie, dnes už dostávajú len ako keby nejaké povolenie na pobyt, lebo tu majú nehnuteľnosť. Ale tá nehnuteľnosť, teraz aby som neklamala, musí byť nad $200,000, hej. Nie každý na to má. Čiže to je prvá možnosť, nehnuteľnosť. V Istanbule sú pritom ešte oveľa drahšie. Ďalšia možnosť je vydať sa za Turka. Ja som vydatá, môj manžel je Turek. Ale teda ja už som sa vydala, až keď som tu bola nejaké roky, neprišla som sem a hneď som sa sem nevydala. Takže to je ďalšia možnosť, že keď sa tu žena alebo aj muž vydá, ožení, tak dostane tzv. Family Residency Permit. Hej? Takže to je ďalšia možnosť. Potom sú ešte rôzne možnosti. Teraz Turci otvorili taký, že nomád, taký ten online digitálny nomád, nejaký permit, že aj to sa dá, keď viete dokladovať, že ste nejaký možno influencer, hej, proste takéto veci, aj to sa dá, neviem presne detaily, ale nesmiete hovoriť zle o Turecku. Takže oni toto veľmi prísne kontrolujú. No a samozrejme ešte je tam ďalšie typy sú. Ešte jeden by som spomenula, je taký zdravotný, ako keby tým, že ľudia sa napríklad prídu liečiť. Sú nejakí ľudia, majú aj vážne ochorenia, hej. Je tu veľa koncentrácia, veľa univerzitných nemocníc a tak ďalej. Tá liečba môže byť menej nákladná ako v Európe, takže aj na toto viete dostať do roka napríklad ten pobyt, hej, že sa tu niekto napríklad príde liečiť na rakovinu, hej, a stále sem chodí, takže dostane pobyt. Čiže sú rôzne možnosti, ale pre niekoho, kto by teraz chcel ísť napríklad z Čiech, chcem žiť, že je tu krásne, tak to vôbec neodporúčam, pretože je to extrémne drahé. Extrémne drahé, môže vás to výjsť niekoľko $1,000 a nie je tam garancia. Pričom ten turistický sa na začiatku vždy dáva 6 mesiacov, hej. Čiže keď tu reálne chce človek žiť, tak tých 6 mesiacov veľa nevyužije. Rok, možno, že zo pár vyvolených, ak dostane. A treba to stále obnovovať, hej. A tam sú potom rôzne podmienky, ako mať zmluvu od majiteľa bytu. Veľa majiteľov bytu robí rôzne problémy cudzincom. Čiže vôbec to není jednoduché, ako to bylo kedysi. Já jsem extrémně překvapený z toho. Já jsem vůbec nečekal, že takhle jakoby začít žít v Turecku je takhle složitý a překvapilo mě Je. to protizápadní tažení, že jako kdyby se to trošičku tam, já nejsem úplně přesně jako v obraze, ale trošku radikalizovalo tím směrem spíš pro ten arabský svět. Ale to je zajímavý, přece jako spoustu Turků žije v Evropě, primárně v Áno, Německu. A jak třeba na to ty áno. Turci v Německu reagují, na to, jakým způsobem se ta jejich rodná země otáčí vlastně proti tomu, kde žijou? No, ja mám veľa aj známych. Ja som ešte by som rada spomenula, ja som žila predtým ešte rok v Holandsku, 2012, hej, 2011, 2012. Čiže ja poznám aj tam veľa Turkov odtiaľ, aj z Nemecka, samozrejme aj môj manžel má nejakú rodinu, čo sú v Nemecku a tak ďalej. Áno, oni síce žijú v Európe, ale ja by som si dovolila tvrdiť, že 80% z nich je pro túto politiku, ktorú majú momentálne v Turecku. Dokonca volia stále toho istého prezidenta. Takže sú, by som povedala v tomto, nie všetci samozrejme, ale veľa z nich, ako lokálni Turci im to dosť vyčítajú, takto ti poviem. Tým, že oni žijú vlastne a majú tie výhody Európskej únie, zarábajú eurá a chodia sem napríklad raz do roka na mesiac, tak tu všetko ako využijú. Ale už aj oni sa sťažujú, že je tu akože drahšie, ale zároveň stále to sťažujú tým ľuďom, ktorí žijú tu, hej. Ako politika nechcem úplne zabiehať do nejakých detailov, nechcem ísť do basy napríklad, hej, za to sú tu veľké tresty. Napríklad o tomto, čo sa my teraz bavíme voľne, ako keby, tak toto by som v tureckých médiách alebo na sociálnych sieťach povedať nemohla, ani len náznakom. Ľudia si toto neuvedomujú.
V podstate Turecko nie je síce Európska únia, áno, to je pravda, aj keď časť, 8% územia, ak sa nemýlim, leží v Európe, ale aj tá mentalita, oni mali takú balkánsku mentalitu. Ešte v minulosti veľmi boli podobní Balkánu, hej? Čiže radi si vypili, radi sa zabavili, proste vždy tam bol tam ten islam, ale bol v inej forme prezentovaný a v inej forme praktizovaný, ako je dnes, hej? Dnes je spoločnosť v Turecku extrémne polarizovaná, delia sa na tých, ktorí sú akože tí náboženskí a tí sú tí svätí, tí majú pravdu, tí sú vždy najlepší a tým sa nesmie nič povedať a oni všetko môžu. A potom sú tu ľudia, ktorí sú moderní, chcú zmeniť Turecko, ozvú sa, ale sú ako keby bytí tou vládou, hej, takže to je len akože veľmi málo, čo som si teraz povedala. Tie problémy sú tu obrovské. Ja by som povedala, že oni sa datujú od 2016, hej. Ono to pomaličky začalo v tom období, pretože prevraždy proste, ono sa nevie presne, kto to všetko spravil, do tých detailov nejdem. Tam sa veľa skloňuje potom rôzne ako terorizmus, rôzne ako strany, rôzni jednotlivci a tak ďalej. A terajší prezident z toho extrémne ťaží. V podstate vybudoval si moc a takú autokraciu úplne na strachu, na zastrašovaní a na disinterpretovaní viery. Hej? Čiže viera je tu obrovský nástroj, ako ovládať ľudí. Oni majú na to aj názov, volá sa to, že politický islám a to je, si myslím, tá najhoršia odnož, pretože slúži len v prospech tých veľkých ľudí. Jo, je to jako zároveň ale hrozná škoda, že jo, protože Je, Istanbul a Turecko bylo vždycky extrémně propojený s Evropou, bylo to, jak jsem říkal na začátku, prostě křižovatka mezi Ázií, Blízkým východem a zároveň hlavně Evropou. A vlastně jako to Turecko byla taková jako pravá ruka té Evropy a teď vlastně se to áno. jako, no je Ale to, stále aj je. Akože máš pravdu, stále aj je. Akože oni sú v NATO, hej, majú tretiu najväčšiu armádu, ak sa nemýlim, v NATO, hej, čiže oni sú silný partner. Takisto Bosporský prieplav, v podstate všetky lode, čo idú odtiaľto, hej, alebo stadiaľto, čo sa chcú dostať na Čierne more, alebo z Čierneho mora na Stredozemné. Takže oni sú partnermi Európy, aj ekonomickými partnermi, ale Európa veľa vecí ignoruje, čo sa týka Turecka. hmm, hmm. No, zajímavý. Je to fakt jako zajímavý a když právě se bavíme o těch lidech a o té politiky spíš půjdem pryč, protože přesně tam jako to není úplně bezpečný, Áno. tak jaký jsou lidi v Turecku, jo? Mně, Mhm, mně občas přijde, třeba můj táta jezdí do Turecka třeba 2krát ročně, jo? Jezdí primárně jako mhm, do té oblasti té Antálie, Alánie, k moři, tohle a v podstatě vždycky přijede a říká, je úplně nadšenej, což jako je super, že je mhm, nadšenej, ale zároveň má trošičku takový růžový brejle na sobě. Jo? On prostě říká o mhm, Turcku, že jsou strašně veselý a přátelský a pohostinný, což do jisté míry můžou být, ale pořád je to turistická oblast, která je mířená přesně na ty áno. turisty a je to jako taková maska v podstatě. Tak odkryj Mhm. nám tu masku, jaký jsou Turci? Zase záleží úplne, že kde ideš, lebo sú turistické oblasti, kde sú zvyknutí na turistov, na cudzincov celkovo. Sú regióny, kde moc nie. Ale vrem, ako Turci sú v podstate dobrí ľudia, za mňa by som povedala, akože boli viac pohostinní, oni majú ako strašnú ekonomickú krízu, to si teraz treba povedať. Zase nechcem ísť do tej politiky, ale tu sme mali niekoľko infláciu, hej. Stále máme infláciu v podstate skoro 60%. Z jedného dňa na druhý ľudia stratili svoje úspory, takže tu sú obrovské ekonomické problémy. A ľudia sú potom nešťastní a vlastne jediná ich šanca ako keby zarobiť je naozaj niekedy, akože nechcem povedať, že okradnúť tých turistov, ale snažiť sa čo najviac zarobiť na nich, hej. Zvlášť v tých turistických oblastiach a takisto aj v Istambule. Není už Turecko také lacné, ako bolo preslávené, že lacná destinácia. Už to nie je pravda. Je aj pre domácich drahá a dalo by sa povedať, že aj pre turistov, akože povedia si, že tie ceny sú už vyššie. Ale čo sa týka ľudí samotných, oni sú veľmi príjemní, zase záleží, kam idete, záleží veľmi od rodiny, záleží, akú úlohu tam hrá tá viera v tej rodine, ale to možno je už, keď sa sem žena vydá, hej. Čo sa týka takého prvého kontaktu ako turisti, tak oni sú, si myslím, že väčšina z nich sú milí, sú zvedaví, oni sú veľmi zvedaví, nemajú nejakú servítku pred ústami, čiže oni sa vás opýtajú, že odkiaľ si, oni málo vedia geografiu, taká tá vrstva
čo veľa necestuje, hej, to je 80% Turecka, čo nikdy v živote neboli v zahraničí, tak poviete, akože Slovakia tak rozmýšľajú, potom Čechoslovakia to už vedia trochu viac. Väčšinou my sme akože Rusia, my sme ako všetko pre nich, ten východný blok, v podstate oni tvoria, že Slav Ukeller, akože slovanské krajiny a oni to všetko spada pod Rusko podľa nich, aspoň tak akože geograficky alebo kultúrne, hej. Takže hádať sa nemá nejaký význam s nimi o tom, ale takí tí cestovanejší vedia samozrejme. Sú milí, veľa z nich ako je pohostinných, aj takí tí, čo majú menej. Veľakrát sa mi stalo, že zavolajú na čaj. Akože v tomto áno, hej, ale zase záleží kde. Záleží aj vy máte, aký máš aj ty vibe, hej, voči ním, že keď si aj ty tak milo nastavený, dobre, hej, tak oni majú radi. A vravím, akože keď prejdú také tie prvé minúty, tak sa začnú opýtať, že koľko zarábaš, odkiaľ si, či máš dom, či si ženatý, či máš manželku, ona čo robí a proste strašne veľa ich zaujíma o tvojom živote. U nich je to bežné, hej, není to úplne štandard u nás sa takto vypytovať z ľudí, ale tu je to úplne bežné. A dá se vybudovat nějaký jako pravý přátelství, že aby to nebylo jenom takový povrchní, takový to ze slušnosti, ale dá se s nimi vytvořit opravdu ty hluboký jako přátelství a vztahy? No, ja budem zase hovoriť zo svojej skúsenosti vlastnej, pretože keď by som akože povedala, že oni sú všetci takíto, tak to nie je pravda. Nechcem ľudí hádzať do jedného vreca a možno iné ženy majú inú skúsenosť ako ja. Celkovo Turkyne ako ženy sú veľmi ťažké na priateľstvo, pretože oni nás moc nemajú radi, tieto cudzinky, špeciálne zo západného sveta alebo zo Slav countries, majú voči nim určitú zábranu, vychádza to z histórie samozrejme aj. Z histórie napríklad, ako vieš, Turci mali tí sultáni háremy a tak ďalej. Vždy tam boli preferované cudzinky, hej. Turkyne sa ani nemohli ako zotročovať, dávať do háremu. V tej dobe ako Turecko bolo úplne iné. Nie je to dnešné Turecko, bola to Osmanská ríša. Ale taká tá rivalita a taká tá prirodzená ako keby antipatia tam je, hej. Čiže ja mám nejaké Turkyne po tých rokoch, väčšinou zo susedstva, ako čo tu bývame spolu, tak sa poznáme, sadneme si na kávu, pokecáme, ale to hlboké takéto kamarátstvo, že môžeme si všetko povedať, ako so slovenskými kamoškami, tak tam nie je. Hej, ja som takéto niečo nenašla. Možno iní majú iné šťastie, možno majú s tým skúsenosť, ale so ženami ja osobne mám zlé skúsenosti, hlavne zo začiatku. Keď som robila v čisto napríklad ženských kolektívoch, tak to bolo dosť peklo pre mňa, poviem to takto. Závisť, rivalita, klebety, taká tá neprofesionalita, to je bohužiaľ štandard v ženských kolektívoch v Turecku. Hej, česť výnimkám. Ale muži sú potom akože viac easy na kamarátstvo, lenže tam je druhá strana, že keď si žena, tak oni to zase úplne ináč berú. Takže treba si dať tie hranice nejako zo začiatku, ale napríklad ty, ako keby si išiel, tak muži sú viac takí, není tam tá závisť, není tam tá, ako keby tá ženská rivalita, takže tebe by sa úplne ináč správali, hej. Čiže je iné, či si žena, či si krajšia žena, jak vyzeráš, to je všetko také malé veci, ktoré oni zohľadňujú. Čiže za mňa nemám veľmi dobré kamarátky, ale mám veľmi dobré susedy, s ktorými rada posedím a pokecáme. Mhm, no, jo, takže když bych tam jel jako muž, tak bych měl vlastně snažší možnosti se seznámit třeba a Áno. navázat ty kontakty s těmi jinými muži, než jako žena s ženami. Aj so ženami, akože aj so ženami by si podľa mňa, oni majú radi, zase práve Turkyne majú radi aj ako zahraničných mužov, dalo by sa povedať, hej, oni sú vždy zvedavé a aj keď není to také, zase to prejdeme do nejakých týchto love affairs, ale také tie flirtovacie, to není úplne, lebo predsa je to konzervatívna země, toto ako Turecko není úplne taká otvorená ako u nás v Európe, takže tam treba brať do úvahy aj iné. Ale v mladších kolektívoch, napríklad v nejakých puboch, alebo tak sú veľmi priateľskí, sú veľmi akože otvorení, hneď by sa skamaráti s tebou, takže to, ako tí mladí ľudia si myslím, že sú dobre na tom Turecku. Hele, ale Turecko není země, kde muž může mít více žen, je to tak? Nie. Toto aj sa občas tak hnevam, keď sa ma niektorí moji klienti pýtajú, no nebojíš sa, lebo môj manžel je Turek, Ježiš, nebojíš sa, že donese nejakú inú Turkyňu alebo nejakú inú ženu, vrem absolútne nie sme v arabskej krajine. V podstate Turci majú ústavu zatiaľ rovnakú, takú ako my, sekulárnu, hej.
Čiže oni majú ústavu takú, ako majú v európskych krajinách. A to by som len vypichla, je to len a len vďaka jednému človeku v ich histórii, Mustafa Kemal Atatürk, ktorý 1923 založil vlastne turecký štát, moderný, ako ho poznáme dnes. A vlastne oni, čo majú dnes, za všetko môžu ďakovať jemu. Asi takto by som to zhrnula. Čiže on uzákonil školstvo, začal abecedu zmenil. Oni dovtedy napríklad písali arabsky, hovorili turecky, ale písali arabsky. A Turci nemajú s Arabmi nič, ani len geneticky nie sú nejak príbuzní, hej. Čiže vlastne ich spája len ten islám, tak to by som povedala. Ale Turci vždy boli za mňa tak bližšie k Balkánu, ako keby k tým balkánskym krajinám. Takže tento ako Atatürk spravil vlastne veľa pre nich a v podstate oni mali ženské práva úplne na vrchole už v tej dobe, kdežto my ešte v Európe sme len ako keby začínali s tými právami, hej. Ale zároveň dnešná politika dnešného prezidenta všetko ničí, dalo by sa povedať. A to, čo ten Atatürk spravil, že 100 rokov dopredu pripravil krajinu, tak oni idú ako keby 100 rokov naspátky, ako keby naspäť s touto terajšou politikou. A Takže... přesně zajímavý, já jsem nedávno četl o Atatürkovi právě i jako v časopise přesně tu historii, co tam všechno udělal v tom Turecku a přesto mně přijde, že jako ho stále uctívají, jo, jsou tam Áno, fotbalové stadiony pojmenovaný po něm, áno. letiště a tak dále, ale zároveň vlastně pošlapávají ten jeho odkaz. No, ako ľudia si myslím, že ho milujú právom. V podstate ja by som z mojej skúsenosti viem rozdeliť ľudí v Turecku tak, že sa len opýtam, koho majú radi. A ja už hneď viem proste, kde koľka bije. Není to nejaké škatulkovanie. Oni keď povedia, že majú radi Atatürka, že ho uznávajú, tak viem, že sú to vzdelaní, relatívne sčítaní ľudia, ktorí akože majú nejaké IQ, hej. Keď niekto skôr smeruje na tú Osmanskú ríšu, ja nevravím, že bola zlá, hej, ako ona mala rozkvet, Osmanská ríša v 16. storočí, ale to nebola inštitúcia, ktorá by bola udržateľná do 20. a 21. storočia. Takže oni keď smerujú týmto smerom a keď povedia, že... Ale zase to je paradox, lebo niektorí môžu mať radi aj Osmanskú ríšu a Atatürka, takže nechcem byť akože úplne taká, že nejak zlá, ale keď mi povedia, že neuznávajú Atatürka a že uznávajú terajšieho prezidenta, tak viem, koľka bije a s takými ľuďmi sa radšej ani nebavím. A úprimne nemám vo svojom okolí veľa takých, lebo ja sa im aj vyhýbam. Oni asi vedia, takže navzájom by sme sa nejak asi ani nekamarátili. Rozumím. No, trošičku odbočím, ale když bychom se měli jako přesunout do Slovenska, tak není náhodou, neprochází Slovensko náhodou ničím podobným jako teď Turecko politicky, že v podstatě tam jako je zase trošičku návrat jako kam si víc na východ, než jako třeba na západ? Áno, viem, čo myslíš, viem, kam smeruješ. Tiež nechcem sa úplne nejak vyjadrovať, lebo ja som aj veľa kamarátov takto stratila kvôli tomu, že keď sa nejak vyjadrujeme na Slovensku k politike, lebo my Slováci sa vieme do krvi pohádať. My sme strašne hákliví na politiku, pritom sme malý národ a nemuseli by sme sa až takto byť kvôli politike. Je to úplne zbytočné, si myslím. A vravím, ako veľa kamarátov som takto stratila, lebo proste prestali sme sa baviť len kvôli nejakému názoru politickému. Kdežto Turci takí nie sú, oni sa dokážu pobaviť, keď až preč tú politiku, tak o futbale. Hej, že toto na Turkoch sa mi páči, ale my sme strašne zlí v tomto na Slovensku, hej. A je to strašne radikalizované, čo nemám rada ani ja, hej. Môžeš mať iný názor, ale musíš akceptovať aj toho druhého, ako keby. A veľa ľudí to nevie teraz na Slovensku. A či sa to tam uberá, vieš čo, nežijem na Slovensku v podstate pravidelne od 17 a neprináleží sa mi k tomu nejak vyjadrovať. Za mňa nie. Za mňa Turecko je na tom oveľa horšie, ako je Slovensko. Z mojich očí, z môjho pohľadu. Nevolím. Mohla by som voliť, ale práve vtedy, ak nie som na Slovensku, tak nevolím ako keby. Ale keby som mala možnosť, tak áno, ale nie som vyslovene, že taká, že musím tam ísť teraz voliť za ten svoj názor jedno s druhým. Ja si myslím, že Slovensko, áno, sú tam väčšie problémy. V Turecku sú väčšie, ako na Slovensku. Sú tam nejaké problémy, ale stále si myslím, že to nie je také... Nedá sa to porovnať s Tureckom. Turecko je úplne niekde inde, tu je tá viera, na Slovensku my máme inú geopolitiku. Ja som aj za... Aj dokážem pochopiť, aj čo terajšia vláda na Slovensku, čo robí, prečo to robí, dokážem to pochopiť s tými očami, že ja žijem dlhodobo v zahraničí, hej.
Ale teraz by som sa tam asi nevrátila na Slovensko, lebo mi príde, že je, áno, že všetko je drahé, že tam veľa vecí nefunguje, to je pravda. Ale zase nechcem nadávať na Slovensko, milujem Slovensko, hej. Nie som ten typ, ktorý sa odsťahoval preto, že by nemal rád krajinu alebo niečo. Ja som len proste chcela nejak rozťahnuť krídla, chcela som ísť do sveta, ale veľmi rada chodím na Slovensko, veľmi rada o ňom rozprávam v zahraničí a nemám rada aj veľa ľudí, keď napríklad príde a strašne začnú sa sťažovať a to na Slovensku napríklad. Ale aj veľa u vás Čechov to robí, že prídu a dobrý deň, ako sa máte? No a u nás to je také a začnú a proste a už to ide a už to ide a je to strašne negatívne. Ja chápem, že keď tam žijú, oni majú možno taký pocit, ako ja mám tu, ale nemali by sme tak kýdať na svoju krajinu, si myslím. Jo, to úplně s tím souhlasím a je pravda, že v Česku bych řekl, že ta situace je podobná, jako co se týče názoru těch lidí a že se tady opravdu začínají lidi jako hádat do krve v té Áno, politice. A no, není to úplně, bych řekl, taková nejoptimálnější áno. doba, prostě bije, jako bijou ty dva směry a no. Jo, každopádně pryč od politiky a zpátky k Turecku. Jak si najít práci v Turecku? Jak třeba ty osobně si ji našla při těch začátcích? A teď třeba, kdybych já se rozhodl letět do Turecka, tak jaký mám možnosti tam začít pracovat? No, tu sa to zase všetko naväzuje na tie pobyty a na tie sťažené podmienky. Ty ako na ten turistický pobyt pracovať legálne nemôžeš, hej? Za to sú veľké tresty. Ty, keby si chcel teraz prísť sem pracovať, tak už by som si vyhliadla nejakú firmu, ktorá ti spraví akože work permit. Ešte to som zabudla spomenúť, že jak tu zostať, tak je ešte work permit, akože povolenie k pobytu s prácou, hej? Lenže Turecko to veľmi sťažilo tým zamestnávateľom. Oni musia za teba odvádzať niekoľkonásobne drahšie, ako keby vyššie poplatky ako za lokálneho Turka, hej. Takže ja som tu 4 roky bola na work permite, ešte predtým, jak som nebola vydatá. Na začiatku vravím, akože na ten turistic permit by sa nemalo robiť, ja som robila ten modeling. No to je také, že pokiaľ máš sem tam nejaký job, tak to není, ale ako full time nemôžeš pracovať. Môžeš pracovať s nejakými side jobs, hej, part time, OK, pokiaľ to nebije do očí, ale z toho nevyžiješ momentálne v Turecku, takže potrebuješ mať full time job, aby si vyžil a musíš mať nejakú špecializáciu. Väčšinou problém je v turečtine. Veľa Turkov nevie po anglicky, aj v tých medzinárodných firmách ich angličtina je veľmi slabá. To zase nadväzuje na tú politiku a na to vzdelávanie. Takže je to náročné. Ako ja som pracovala napríklad 4 roky v medzinárodnej škole ako International College, ale bola to turecká značka a ja som pracovala ako English teacher. Hej. Lebo ja mám vlastne ešte taký certifikát z USA online, z takej univerzity som si spravila, že môžem učiť po celom svete. Nebavilo ma to, ja to nemám rada. Bola to dobrá práca na ten čas, ja som pracovala v podstate 2018 som začala do 2023, hej. Ale bolo to veľmi náročné pre mňa, ako neužívala som si to, bolo to fakt len kvôli peniazom, hej. A dnes už tie školy aj tak preferujú ako lokálnych Turkov, lebo nechcú platiť. Tie poplatky sa môžu vyšplhať až na 50 000 tureckých lír, čo je skoro 800 niečo eur. Hej? To je fakt ako likvidačné pre toho zamestnávateľa. Čiže ak by si tu chcel pracovať, tak možno dobrá vec je ten digitálny nomád a vieš si na to tie víza nejak spraviť, že robíš nejaký content, vieš to dokázať a viem, že vtedy máš, tuším, aj odpustené dane, že Turci robia teraz nejaké také projekty, aby prilákali, ale vravím, musíš byť veľmi opatrný, ako sa vyjadruješ o Turecku, pretože aj zahraničných už týchto content creatorov a takto už som počula, že mali nejaké sankcie, zmazali im kanál, ako tu je to veľmi ako regulované. Takže to je jedna možnosť, alebo si nájsť nejakú medzinárodnú filmu typu, neviem, teraz poviem Amazon, alebo takéto tie veľké firmy a oni vyslovene nemajú ten personál v Turecku, tak ťa musia ako keby zamestnať. Alebo možno ešte lekári, veľa som videla aj v Nemecku v tých súkromných nemocniciach, lebo ja sa venujem tomu zdravotnému turizmu, tak sú tam aj zahraniční lekári a tí to majú oveľa jednoduchšie samozrejme. Takže musíš mať veľmi dobrú špecializáciu. Ako prísť sem, byť tu na nejaké turistické víza a obchádzať nejaké firmy, neoplatí sa ti to, pretože není ten zárobok dostatočný. Hej? Fakt veľmi málo by si zarobil. No a co třeba takže práce jako hodně náročná sehnat, přesně to jsi vlastně popsala teda Áno. celý. Ale když bych byl třeba digitální nomád, nebo bych měl nějakou vyloženě specializaci, třeba jako doktor, chirurg a podobně, tak má třeba jako cenu začít Áno. jako zkoumat ty Áno. možnosti.
Ešte v turizme, na to som zabudla, sú tu nejakí Česi, Slováci, ktorí pracujú lokálne v turizme a viem, že ten permit ti vie vybaviť napríklad aj tá agentúra v Čechách alebo na Slovensku, hej, že tam sú rôzne také ešte výnimky, že v rámci tej sezóny ty pracuješ pre tú firmu, hej, Mhm. čiže si tu aj tak legálne. Takže v tom turizme ešte sa dá, ale vravím, ako u tureckého zamestnávateľa je to dosť ťažké poslednú dobu. Mhm. No to je určitě dobrý vidět. A ty máš jaký teda pracovní zkušenosti přímo z Turecka? Co tam přesně všechno děláš a um, jak vlastně si začala v tom Turecku? Teď jako nemyslím Mhm, vyloženě už, jak jsme probírali tu animátorku, ale mhm. od toho Istanbulu dál. Áno. Ako vravím, no ten modeling, ja som to potom nechala, lebo bola tam ako málo platené. Turci majú tureckú líru, len aby sme si ešte povedali, ona sa neustále devalvuje, hej. Príklad, ja som sem prišla v tom 2014 a bola 1,3 k euru, hej. Čiže 1 euro bola 1,3 turecké líry a keď my sme zarábali 1000 tureckých lír, tak sme mali 800 eur, čo bolo na tú dobu dobré, pretože nič sme neplatili žiadne poplatky, bolo to super. Postupne sa to začalo devalvovať a dnes je pozriem ti, ale dnes bolo 55 k 1 euru. Hej? 55 tureckých lier na 1 euro a to je extrémny skok dole. A oni už stratili aj štátne rezervy zlata, to sa zase navezuje na tú politiku a politiku pána prezidenta, ktorý si nedá povedať od ekonom, to je jedno proste. No, takže oni sú fakt, oni majú zrujnovanú ekonomiku, ja by som to povedala zrujnovanú, akože oni sú top 5 najhorších ekonomik na svete, aj keď to tak nevyzerá, lebo je to veľký turizmus. Každý sa pýta, kam idú tie peniaze. No, vieme, kam idú tie peniaze, hej. Preto sú ako ľudia schudobnili teraz. Ale ja, jak som začala, vravím, potom začala som ako obiehať si nejaké lokálne, tým, že som bola tu, tak som, a potom som si vlastne spravila ten online, ako keby tú online univerzitu v Amerike a tým pádom mi to dalo možnosť učiť, hej. Ja som si pozerala presne, že čo je najviac peňazí, ako čo priniesie najviac peňazí, hej. A tým, že ja už som vedela angličtinu, samozrejme, my už ako na Slovensku, či vieme angličtinu, tak tu už si len doklepneš ten certifikát a to mi dalo možnosť učiť. Takže tie 4 roky aj viac, 4, no skoro 5 rokov som sa venovala tomu učeniu, ale pre mňa to bolo dosť náročné. A po covide ja som, um, ja som aj potom jeden čas ochorela zo stresu, ešte pred covidom. Ako, ja som mala vyslovene stres v tej škole, hej. Ako moja veková skupina boli žiaci vo veku 6 rokov, ono to je college, čiže oni tam začínajú nejakou ako keby škôlkou, nejakým 0. ročníkom, idú akože primary, elementary, potom idú do college a vychádzajú ako 18-19 roční z maturitou. Hej, to je celá taká štruktúra, je to súkromné vzdelávanie, to je asi to najlepšie, čo v Turecku existuje, čo sa týka vzdelávania, ale je veľmi veľa škôl, hej. No a ja som učila v jednej, no ale bolo to veľmi pre mňa ako náročné. Ja moc ani nemám rada deti, takže nebolo to také, že ja by som sa tam vyžívala, hej, teraz. Ale fakt, ako bolo to náročnejšie z toho manažmentu, a Turci ešte, toto by som podotkla, nepoznajú také, že pracovný čas, hej. Ty tu budeš makať 12 hodín, vlastne nedostaneš zaplatené za extra. Oni majú extrémne dlhé hodiny. Ako v Európe to už ide tou tendenciou, že štvorňový pracovný, už akože pomer výkon, že oni pochopili u nás tí zamestnávateľia, že ten zamestnanec, keď je oddychnutý jedno s druhým. Nie, v Turecku sa ide na kvantitu, hej. Čiže 12 hodín tam budeš a chcú, aby si tam chodil aj cez víkend. Bolo to veľmi náročné pre mňa. A bežne ako veľa ľudí v Turecku robí 6 dní a v turizme aj 7 dní napríklad, hej. Čiže je to fakt náročné. Není to jak v Európe, jak si to ľudia. Možno také tie veľké firmy, čo majú akože office hours, tak tie sú OK, ale čo sa týka turizmu alebo takýchto vecí, tak to oni to vôbec nedodržiavajú. Takže a potom som vlastne už počas toho, jak som robila na tej škole, tak som sa začala obzerať po iných veciach a mňa začali, tým, že ja viem akože anglicky, slovensky, česky, hej, a tieto jazyky, tak málo kto vie slovensky a česky, dalo by sa povedať, tak mňa začali volávať na preklad do týchto rôznych, no, ako nemocníc na rôzne zákroky. Čiže ja som asi prvé 3 roky, čo som začala tento zdravotný turizmus, len chodila na preklad. Hej. Čiže ja som úplne od nuly sa dostala do toho a ja mám tu medical tú rečtinu. To neviem momentálne, či niekto iný má teraz v Istambule, okrem mňa, že teraz sa nejak nechválim alebo čo, ale fakt som akože v tom, že chodím na tie zákroky. Čiže ja som začala pri transplantáciách vlasov, ja som si to úplne do detailu naštudovala, potom čo sa týka operácií rôznych plastických, potom zubov. Čiže ja som sa do toho dostala počas tých rokov akože cez preklad. Hej? A potom som zistila, že
veľa ľudí sa ma začalo pýtať. Ináč ja som ešte aj copywriter, tak som medzi tým a writer, tak som medzi tým písala rôzne články na tému Turecko a tak. Takže ľudia aj na základe toho mi niekedy napísali na Facebook a tak. Hej. Čiže ja svojich klientov ako keby dostávam cez rôzny feedback alebo cez sociálne siete. Sa ku mne oni dostávajú tak. No a potom som zistila, že rada by som robila už sama na seba, že teda nechcem ako pracovať pre Turkov jedno s druhým, tak vlastne ja sa venujem tomu turizmu zdravotnému 6 rokov, z toho 3 roky tak, alebo 4, že mám vlastných klientov, že vlastne sa im venujem ako do detailov. Takže tomu sa venujem, som ako keby sama sebe pánom, hej, mám firmu a vlastne som aj manžel mi z začiatku pomáhal, lebo on tiež mal ako v medical sektore nejaké pracovné záležitosti, ale teraz som kompletne sama a na vlastnej nohe, To jak je sa hrozně hovorí. zajímavé. Takže vlastně jsi podnikatelka přímo v Turecku. Co to třeba obnáší? No, až tak by som sa nenazvala, je skôr taká menšon, ale som dohodnutá, ako je to legálne, aj ten turizmus, všetko. Samozrejme, napríklad ja robím aj klasický turizmus, ale aj ten zdravotný. Ale čo ma viac baví, tak je ten zdravotný, lebo v tom som sa fakt našla, baví ma to proste, baví ma ľuďom ako keby aj pomáhať, hej, z tej stránky, že keď sú oni spokojní, tak som aj ja ako keby šťastná, robí ma to šťastnou. A samozrejme je to flexibilné, čiže viem si veľmi dobre naplánovať svoj pracovný čas. Popri tom ešte stále píšem, a vlastne veľa aktivít ja mám, ako čo sa týka pracovných, ale veľa som aj robila s cestovkami napríklad, že mi posielali sem turistov a ja som zase tiež, zo začiatku som si pochodila to mesto s tureckými sprievodcami, čiže musíš sa aj naučiť tú prácu, nemôžeš, že no ja som sprievodca. Ja nie som akože sprievodca legálne v Turecku, pretože to treba tiež povedať, veľa ľudí to robí nejak tu na, že sprevádza len tak, hej, že tu žijú a začnú sprevádzať. My ako cudzinci nemôžeme mať legálne nejaký certifikát, alebo nemôžeme byť, pokiaľ nie si turecký občan, nemôžeš byť sprievodca, hej. Takí tí, čo chodia zo zahraničia ako cestovky, hej, dajme tomu, nejaká cestovka príde a má svojich, to je iné, to je áno, ale čo sa týka Istanbulu, tak sú na to veľké kontroly, čiže ja mám vždy tureckého sprievodcu so sebou a on vlastne je tam z toho, aby sa zaručilo to, že je to legálne, ale napríklad tú tur viem obkecať ja v slovenčine, lebo tí ľudia samozrejme chcú to počuť v slovenčine alebo v češtine, ale musí to byť akože legálne. No ale ja som sa to zase tak naučila, že sme začali s tými tureckými sprievodcami a ja som ich poznala asi 20 za tú dobu, čo toto robím a od každého som sa naučila niečo viac, niečo iné, niečo tam. Takže čo sa týka turizmu v Istambule, ovládam to, dá by sa povedať, že veľmi dobre, ale sú tu aj iní ľudia, ktorí sa tomu venujú. Ale ja by som sa rada teda špecializovala na ten medical alebo tú estetickú medicínu, ale stále mám veľa klientov, ktorí mi píšu, že či by som ich nemohla posprevádzať po Istambule. Rada to spravím, ale vraj musí tam byť takto to musí byť, aby to bolo legálne, takže... Mhm. Jo, rozumím. No a jakým způsobem tě lidi můžou třeba kontaktovat? Máš nějaký webové stránky nebo... Webový nemám, lebo na toto nemám čas úplne a nechcem to robiť tak masovo. Veľa ľudí to robí, veľa ľudí. Sú firmy, ktoré sem vyslovene posielajú klientov, poznám aj z Čiech nejakých, aj mám oslovy na nejakú spoluprácu, ale je to taká masovka a oni sa napríklad venujú len tej jednej, napríklad len transplantácii vlasov, len zubom, hej. Ja sa venujem veľa veciam, takže mne väčšinou moji klienti píšu cez bývalých mojich klientov, hej. Za tých 10 rokov dovolím si tvrdiť, že človek si vybuduje nejakú takú sociálnu sieť, dalo by sa povedať, kontaktov. Alebo potom cez Instagram, cez Facebook napríklad dám nejaký príspevok, ale vrajím, nerobím to masovo. Ja akože nemám klientov napríklad do mesiaca 20, hej. Ja mám jedného, dvoch, alebo troch, ale viem sa im dobre venovať. Viem sa im akože osobne venovať, to je pre mňa dôležité. A zatiaľ si to takto aj vystačím sama, hej. Už keby som mala viac, tak tam by som už musela robiť iné kompromisy a zatiaľ mi to takto vyhovuje, ale uvidíme. Nadviazala som na september nejaké spolupráce s tureckými nejakými firmami, ktoré chcú dať reklamu, napríklad na Slovensku, na Čechách, na náš trh, s tým, že teda ja im toto budem operovať. Takže uvidíme. Tak to ti hlavně přeju hodně štěstí a ať se to podaří. Ďakujem. Několikrát si zmínila turečtinu. Je to složitý jazyk na naučení se třeba pro nějakého digitálního nomáda, co by se tam přestěhoval, chtěl by tam žít jako na dobro, tak předpokládám, že ta turečtina je potřeba. Tak je to složitý jazyk? Asi áno, pre mňa to bol zložitý jazyk a ja si myslím, že celkom dobre som na jazyky, že viem sa naučiť jazyk, ale je to náročný jazyk. Mne trvalo asi 4 roky, kým som začala troška akože rozprávať, tak sebavedomie mi troška stúplo.
Ale Turci sú radi, ako oni sú veľmi radi, keď aspoň trocha rozprávaš, začneš také, že meraba, ako sa máš, ahoj, také tie základné konverzácie, tak oni sú radi, radi ti pomôžu, nie sú nejak, že teraz ťa opravujú, že to je zlé, oni sú fakt akože radi v tomto, ale je to náročný jazyk, pretože nemá takú skladbu, takú gramatiku, ako mám napríklad angličtina, nevieš si to tak logicky zložiť ako naše jazyky, hej, poviem len taký príklad teraz, ako sa máš, hej, jak sa máš, a v Turecku je to nasılsınız a je to jedno dlhé slovo. A logicky tam sú iné skladby tej vety a tých slov, jak u nás, ale ja som sa to, ja poviem ti taký joke, že ja to hovorím tak, že za 10 rokov to by sa aj opica naučila už, lebo si nútený v každodennej konverzácii, lebo tým, že fakt málo Turkov vie ako po anglicky, tak si nútený. Môj manžel je Turek, takže my sa doma kvázi turecky bavíme, ale ja som napríklad nešla na žiadny kurz, hej? Že ja som sa vyslovene ako iba tou praxou naučila. Sú ľudia, ktorí samozrejme chodia na kurz, čo je lepšie, hej? Keď ideš do nejakej jazykovej školy, tak tam sa to vieš lepšie naučiť, ale ja som sa vyslovene len ako praxou. Mhm. No, ty jako, mně třeba turečtina přišla vždycky složitá, když jsem ji viděl, je to takový mix jako právě toho evropského jazyka s tou Mhm. arabštinou, že tam nejsou vyložení jakoby ty jako zprava doleva a podobně, ale No. je to jako dobře, dobře. No, určitě na co se musím zeptat, tak je bydlení v Istanbulu a třeba Mhm. životní náklady, jo, ať to jsou prostě potraviny a další. Tak ty jsi zmínila, že v některých těch částech toho Istanbulu se nedá ubytovat legálně, v podstatě, když tam člověk chce zůstat nějakou delší dobu, tak No. kde doporučuješ se ubytovat, jak si najít ubytování a případně jaký jsou teda ty životní náklady takhle na potraviny a na nákupy a mobilní tarify a podobně. To ťa zase nepoteším. Teraz je to fakt ako likvidačné. Vravím, keď som sem ja prišla, bolo to veľmi všetko jednoduché a veľmi lacné, hej. Zároveň, keď si mal eura alebo doláre, hej. Bolo to veľmi, veľmi jednoduché tu žiť. Teraz je to všetko tak zložité. Ceny sú, ja by som povedala, že ceny sú vyššie ako na Slovensku určite, hej, pričom platy sú oveľa nižšie. Hej, že keď si porovnáš tie životné náklady a to všetko tie výdaje a porovnáš si ten plat, keby si zarobil v nejakej tureckej firme, tak nevyžiješ. Veľa Turkov z môjho okolia žijú stále s rodičmi, hej, po 40-ke, neviem, ako pracujú. To nie je preto, že by oni pracujú, ale sami nemajú šancu, pokiaľ nie sú dvaja v rodine, akože sú spolu zobratí, nemajú šancu na to prežiť, nemajú. Čiže pokiaľ tu prídeš ako, sú rôzne výnimky, ako vravím, to nedá sa teraz veľmi špecificky povedať, keď by si prišiel na tie digitál víza, možno môžeš žiť aj inde, lebo predsa len sú určite časti, kde turisti alebo cudzinci viac milujú tie časti, hej, viac sú európskejšie, viac sú také, nie sú také konzervatívne, ako logicky by som išla tam, hej. Ale bývanie je fakt drahé. Už teraz pomaly v každej časti, ja by som povedala, že tak 1 000 eur na bývanie ako nič, hej. Alebo potom je ešte možnosť bývať v rôznych share flats s mladými ľuďmi. Mladí ľudia väčšinou takto žijú v rôznych takých univerzitných bytoch, tak pri univerzitách alebo v takých častiach ako je Kadiko a tak. Tak tam sa sústreďujú mladí ľudia a to vychádza možno $200-300 mesačne, hej. Ale keď chceš mať určitý nejaký štandard, tak by som počítala tak 1 000 eur na bývanie. Zase záleží, či to je nejaká stará budova, hej. V Turecku, v Istanbule je to veľmi, tie ceny môžu byť rôzne o 100% v rámci jednej štvrte, hej. Tá štvrť má iné meno, tá má iné, takže ono to fakt akože veľmi záleží, ale daj si tam, že také stred na nejaký zlatý štandard, tak si daj tých 1 000 eur na žitie, nejaké tie náklady, čo sa týka elektriny, internetu a tak ďalej. Internet je tiež drahý napríklad, je drahšie ako u nás. A zároveň je limitovaný, zároveň všetko je tu kontrolované. Takže je to fakt drahé. Čo sa týka jedla, Turecko možno pre turistov sa im zdá, že je to lacnejšie, možno ako u nás v reštaurácii, ale zase záleží kde. Či si niekde na Bospore, či si v nejakej malom bufete, všetko veľmi záleží, hej. Keď si kupuješ jedlo, ja tu ako na jedlo dávam viac ako na Slovensku mesačne, by som povedala, hej. Ale Mhm. zase záleží, čo si kupuješ. Hej, či si kupuješ nejaké prémiové organic potraviny alebo mäso. Veľa ľudí, domácich Turkov, si nemôže dovoliť mäso. Hej. Oni sú v takej ekonomickej situácii, že nemôžu si dovoliť už ani kuracie mäso niektorí, hej. Takže Mhm. fakt ako je to teraz veľmi ťažké. Teraz ja si myslím, že Turecko prechádza takou svojou najhoršou krízou, čo sa týka politicky, ekonomicky.
za posledných 100 rokov, si dovolím tvrdiť. Mhm. Takže No, je to, počítaj viac, ako v Čechách by si dal určite. A jaký jsou ty průměrné platy v Turecku? Protože zmiňuješ často, že jako je to likvidační, tak kolik si má jako představit člověk, že třeba Mhm. nějaký, nevím, nějaký jako člověk v kanceláři, v nějaký administrativě, kolik si třeba tak může průměrně vydělat? Počkaj, ja ti hneď aj pozriem, aby som ti neklamala, lebo nám sa to vie meniť každý mesiac. Aby som nejaké klamstvo nepovedala. No, 33 000 to vychádza tureckých lír teraz. A pozriem ti to aj na eurá. To je akože tá základná mzda, hej, alebo minimálna mzda. Ale to väčšina ľudí takto zarába, čo sa týka. Je to okolo 600 eur, hej. Čiže počítaj okolo tých 600 eur. Pokiaľ si niekde na vidieku, hej, ale neviem, či si tam takom mzdu aj ale zase čo tam budeš robiť, vieš. Keď sa bavíme o Istanbule, Istanbul je najdrahšie mesto v Turecku, povedzme si to takto. Potom Antália, Izmir je ešte celkom fajn, hej, to sú iné mesta, ale Antália je tiež drahá kvôli tým, že tam chodí veľa turistov, ale Istanbul je suverénne najdrahšie mesto v Turecku. A z tých 600 eur nevyžiješ, lebo keď máš 1000 eur zabiť, tak jak dostaneš tie zvyšné? Takže preto, ako je to likvidačné, fakt, ako buď potom zarábať eurá alebo doláre, nájsť si takú prácu alebo príjem zo zahraničia, aby si to vedel utiahnuť. A na taký komfortný život, hej, nie nejaký luxusný, ale komfortný, tak by som aspoň tých 2000 eur mala mesačne. Minimálne tak v Istambule. Niekto by ti povedal, že 3, lebo každý má inú predstavu o tom komfortnom živote. Mhm. No jenom pro český posluchače, tak 600 euro je nějakých 14,5 tisíce korun a 1000 euro za Mhm. bydlení je zhruba 25 tisíc korun, jo, tak jenom pro představu to je, prostě to jsou pomalu ceny, které jako za bydlení to už je pomalu jak v Praze, nebo někde možná v těch No, větších městech, jako je Brno, Ostrava, ale ten plat vlastně, který ty jakoby zmiňuješ, že je potřeba v Turecku, tak se dá jako i dosáhnout v Česku v podstatě skoro jako bez problémů. no. Jo, je to nějaký průměrný plat, takže vlastně jako takový ten pocit a dojem z Turecka, že tam je levno, tam já pojedu utrácet peníze, tak ono to tak vůbec jako není, no. A to, co bylo v roce třeba když jsem tam Vôbec. byl naposledy v Turecku 2019, Mhm. tak určitě mi přišlo Turecko levnější, jo. Sedli jsme do Áno, taxíku za pár korun, prostě vstup tamhle za 50 korun, jo. Prostě jako bylo to levný, i vlastně ta áno. dovolená taková nebyla drahá, ale koukám, že dneska už je to prostě úplně jiný svět. Ako bohužiaľ fakt oni majú veľkú tú infláciu a zase potom majú tí ľudia tú tendenciu aj okrádať tých turistov kvôli tomu, že oni si nevedia inak zarobiť. Dnes už by som do taxíku nenasadla byť na tvojom mieste. Ako v Istambule vôbec, hej? Takže ja sama nesadám do taxíku v Istambule. Já To mám mám bohužel, svoj. já mám bohužel osobní zkušenost, no, s tím okradením v Turecku. Já Počúvaj, jsem ja nepoznám klienta, čo by nemal, akože. fakt, jako fakt, jo. No, Ty to je krása. strašne známy scam ako ako celkovo v Istambule. Vravím, nechcem hovoriť za iné mesta, ale fakt ako oni sa majú veľmi zle teraz, veľmi ako naozaj musíš zarábať eurá, doláry a ja by som ako, keď sa sem chce niekto silou mocou prísť, lebo ja mám veľa klientiek, čo chce sem prísť. Oni vidia, že ja som na kávičke pri mori, že môj manžel je Turek, že chodíme na dovolenky. Áno, to je Instagram, lebo tam si nedáte doma, ako pratuješ izbu alebo záchod, vieš, proste nebudeš si tam dávať tú realitu, dáš si tam to pekné. Takže tým klientkám, ktoré sú zalúbené do seriálov, čo vôbec nie je zlé, akože ja to úplne chápem, tak by som odporúčala, že nech sem prídu na 3 mesiace, nech uvidia, nech si to vyskúšajú. Lebo 3 mesiace majú nárok bez víz, tak kde budú bývať? V hoteli 3 mesiace? Alebo budú bývať, ja neviem, v nejakom apartmáne, share, hej, keď vieš proste, že nech si to vyskúšajú tú realitu, lebo veľa ľudí sem príde na dovolenku, je v hoteli a to je veľmi pekné, hej, ale tú realitu nemá šancu spoznať. Takže ja by som povedala, že príďte sem, vyskúšajte tie 3 mesiace, alebo príďte sem na dovolenku, príďte sem na poznávačku, predĺžte si to a podľa toho zistíte a potom možno poviete si, no a možno ani tá rodná hruda nie je taká zlá. Vieš, Je že to tak. veľa ľudí, Ano, ale to je i cíl zároveň toho cestování, jo, poznat, jak se žije jinde. A ono áno, vždycky člověk přijde na to, že v té vlastní zemi, ať už na Slovensku, v Česku, se nežije vůbec tak špatně, jako áno, média a politici se snaží jakoby vytvářet, jo, ten dojem. áno.
Hmm. A zase môže prísť, keď má fakt rada Turecko, hej, alebo keď máš fakt rada Turecko, môžeš zase o 3 mesiace znova prísť, zase na 3 mesiace, že môžeš to takto robiť a tým pádom aj obídeš ten systém, vieš. Takže Pravda. nemusíš dávať peniaze úplne. Takže ja by som to takto, lebo je fakt rozdiel, ako keď ja som tu prišla pred 10 rokmi, to bola úplne náhoda pre mňa, hej, že ja som sa tu, teraz keby som sa vybrala zo Slovenska sem, tak už by som sa nevybrala s tým všetkým, čo viem, hej. Treba mať aj trocha pud seba záchovy, zas ako, vieš, nebudem, je to krásna krajina, ale budem tu živoriť, no nie. A zas to, čo ja som si vybudovala rokmi, to ťažko teraz získať. Ja to tým ľuďom hovorím, že ono je to strašne náročné teraz z tej nuly. Keby ja som mala teraz v tejto dobe začínať z tej nuly, tak by som to tiež nedala, že ono, tie faktory sú rôzne, hej. Je to tak. A napríklad my s manželom aj tak rozmýšľame odísť z Turecka po určitom období, takže veľa ľudí fakt ako odišlo, takže Mm. kvôli tej politickej situácii. Je to ale hrozná škoda, no, ale bohužel prostě to my neovlivníme. A, hele, s těma krádežema, tak s tím určitě souvisí otázka na kriminalitu. Tak je Mhm. Turecko, potažmo Istanbul jako stále bezpečná země i třeba pro Áno. ženu? Jo, může se tam Áno, žena... áno, toto poviem, lebo nerada, potom vznikajú rôzne také, že ja tu len hejtujem, jak je to zle, ale čo by som rada akože vypichla, v Turecku je za mňa bezpečne, lebo viem to porovnať, ja som ako veľa cestovala aj v tom modelingu, ja som si prešla Európu skoro celú a bola som aj v nejakých ako mimo takých ďalekých krajinách, ale to nejdem porovnať, idem porovnávať Európu. V dnešnej dobe, keď ideš do Nemecka, alebo do vyspelých európskych štátov, tak ja sa tam necítim už tak bezpečne ako tu napríklad, hej. My s manželom cestujeme v rámci Európy, on rád ako spoznáva, takže v Ríme to isté, tam ťa tak okradnú, keď si nedáš pozor. Tu sa mi to ani raz nestalo za 10 rokov, ale ja som taký človek, že dávam si pozor, hej, som ostražitá, ale tu je ako pre ženu, ja si myslím, že stále bezpečne. Pokiaľ vyslovene nejdeš v noci opýta v krátkej sukni do nejakých tam štvrtí, hej, vrajím, treba mať pod seba, zachoviť nejaký rozum, hej, ale akože je tu fakt bezpečne. Jednak toto je policajný štát, hej, to, čo my na Slovensku máme, to nie je policajt, toto je policajný štát. Na každom kroku vidíte policajtov, všade sú kontroly. Ale to je zároveň pri takej veľkej krajine aj dobre, pretože ty napríklad, u nás nie som zvyknutá na Slovensku ísť do shopping centra, hej, a ideš cez kontrolu, jak letiskovú kontrolu, hej, či tam nemáš zbraň, či tam nemáš bombu, jedno s druhým. My sme iné krajiny a dobre, že to tam nemáme, dobre, že to tam nemusíme mať, ale tuto to musia mať, pretože aj tie teroristické útoky aj z minulosti jedno s druhým naučili tú krajinu, že je to bohužiaľ potrebné. Ale vrajím, ako je to veľká krajina, má 85 miliónov ľudí, Istanbul sám má 25 miliónov ľudí skoro 25 miliónov ľudí tu žije, takže pri tom množstve je to dobré, ako precautions, dobrá taká vec, ktorú robia a všade sú policajti, takže není to, ja som sa tu nestretla akože s nejakou takou kriminalitou, ale vravím, viem, kam mám ísť jedno s druhým. Skôr s čím som sa tu stretla je s tou takou náboženskou nenávisťou v poslednej dobe, že napríklad máš krátku sukňu a takéto tie veci, čo sa tu teraz akože rieši, tak to je dosť nepríjemné. Ale vyslovene, že by ma tu niekto okradol alebo niečo. Nie. Ako, Turecko je stále bezpečné, ale treba vedieť, že kam ísť. Hej, môžeš prísť, aj sama žena môže prísť v pohode, akože nemusí sa bať, len musí mať svoj pud seba záchovy a rešpektovať aj tú lokálnu nejakú kultúru. 100%. A já těch předsudků jako vídám víc a víc, ale zároveň i vídám víc a víc těch protikladů, kdy přesně jako cestovatel řekne, že v Jordánsku je bezpečný kdykoliv během dne víc, než třeba když jdeš večer po Praze po Václaváku, jo? Že to je strašně jako zajímavé. Áno, určite áno, ja s týmto súhlasím. Mm. A ja toto už poznám napríklad z Amsterdamu, už 2012, čo som tam bola, tak to bolo pre mňa veľmi nebezpečné už v tej dobe, ako keby. Ale to zase naväzuje na tú lokálnu politiku, tam je veľa liberálna politika, tam je veľa imigrantov jedno s druhým. To zase sú iné problémy, ktoré majú v Európe, my máme tu na iné problémy, takže... Jo, je to tak. A ještě co mě zajímá k Istanbulu, tak je doprava. Já jsem slyšel, že jako doprava v Istanbulu dokáže být šílená, hlavně když přejíždíš mezi těma dvěma břehama. Tak No. jaká je ta realita toho Istanbulu? No je šílená. Jezdíš třeba autem? Vieš čo, akože máme auto, jasné, ja tak akože sa vyberiem v nedeľu na nákup, lebo ja stávam skoro, ja som taký akože človek, ktorý má svoju rutinu a vstávam skoro a Turci milujú ako vyspávať a v nedeľu.
Takže nakúpiť si idem do shopping centra, čo je 5 minút, vystresovaná, ale väčšinou muž šoferuje, alebo máme ešte šoféra, takže, lebo s tým, že mám aj tú firmu, aj vlastne tie transfery, ako keby zabezpečujem, takže máme aj šoféra, ale ako lokálni ľudia sa väčšinou vyhýbame chodiť autom, lebo Istanbul má, takto ešte poviem, Istanbul má veľmi dobre pospájanú tú mestskú dopravu, čiže lode, aj to patrí pod mestskú dopravu, lode, autobusy, metro je tu skvelé, akože fakt, ako to sa nedá porovnať napríklad v Európe, čo som videla v Ríme, hej. Fakt akože metro skvelé, potom má metrobusy, to je taký hybrid medzi metrom a autobusom, to chodí v takom jednom pruhu, rýchlo to ide, takže oni to majú veľmi dobre pospájané, takže keď poznáš, alebo stačí si to aj nejak vygoogliť, ale veľakrát to zle ukazuje ľuďom, tak sa vieš veľmi dobre dostať všade, hej. A zase ja rada chodím pešo, lebo ja aj športujem, takže ja chodím rýchlo, takže ja sa viem presúvať, hej, po Istanbule. Mne to nevadí. Ale keď chytíš zápchu, tak tam vieš byť aj 2 hodiny a to fakt nechceš, lebo to je, ako Istanbul má problém s tými autami, to musím povedať, aj s parkovaním, aj nestačí, hej, keď tu je 25 miliónov ľudí, ono stále sa všetci niekam presúvajú, to nestačí, hej, je tam jeden most, ten je komplet, v určitých časoch komplet akože zaplnený, niekedy je akože záleží v ktorej hodine, potom je tam ešte tunel, pod morom je ešte tunel z Európskej na azijskú stranu, normálne pre auta, a potom ešte ide metro Marmaraj, ktoré ide 4 km pod morom, hej. Čiže vlastne sa vieš presunúť z Európskej na azijskú stranu. Čiže to sú všetko, a stále je to všetko plné, hej. Takže tak poviem, že je to šílený v Istanbule. Ale neskutečný, jako 25 milionů lidí v jednom městě, samozřejmě to město je rozlezlý jako neskutečně. Prostě jako představit si pomalu 2 České republiky prostě na jednom No, místě, to je neuvěřitelné. 5-krát Slovensko, hej. No, to taky. Aj keď veľa ľudí nevie, lebo oni píšu staré informácie, že 15 miliónov, hej, ale oni robili 10 rokov dozadu to sčítanie a podľa najnovších odhadov má 20 až 25 miliónov. Takže a ja si myslím, že aj áno, lebo fakt ako ono je rozlezlý, to mesto stále sa stavia niekde, takže Jo, fakt jako hustý. No a z pohledu takový jako turismu, člověk tam přiletí, prostě chce vidět, že jo, ten Istanbul prostě v plný kráse, tak který místa by si 100% doporučila navštívit a měl bych tam ochutnat kebab? áno, jasné, to je tutovka, ale samozrejme, väčšina ľudí sa ubytuje v tom centre, akože ten Sultanahmet, to je vlastne tá historická časť toho mesta. Tam sú vlastne všetky pamiatky sústredené, čiže či sa bavíme Hagia Sofia, Modrá mešita, Palác Topkapi, Bazilika Cisterna, vlastne tá pod zemou, tak to všetky pamiatky sú tam. Takže v tom okolí ešte veľmi dobre je za mostom, tam je taký Galacký most a za mostom je zase časť Galata, ktorú založili Taliani, tam je Galacká väža, tá veľká ulica Taksim a také ďalšie pikošky sú tam, tak ešte v tej časti Karakoj, aj na Taksime sa veľa ubytovajú. Takže to je také, že keď prvýkrát prídu, keď prídu druhýkrát, môžu sa aj v Ázii ubytovať, veľa ľudí chodí do Kadikoj, to je skôr taký, že hipster hub, tam je veľa mladých ľudí, rôzne puby. Zase na azijskej strane nie je veľa pamiatok, aby som to povedala, že európska časť je geograficky menšia, ale všetky pamiatky sú sústredené skoro na nej, hej? Lebo to gro, ten život a ten Konštantinopol, kedysi čo tu bol, tak začal ten život na tejto strane. Na azijskej strane sa začalo rozvíjať počas Osmanskej ríše, tá je geograficky väčšia tá časť, ale je tam menej pamiatok. Ale zase má to svoje čaro, lebo je tam menej turistov, je to také príjemnejšie, čiže dá sa ubytovať aj tam, vieš prísť loďou, záleží fakt, akože je tu čo objavovať na týždeň, by som povedala. A nějaký ty nejvýznamnější památky, jako třeba právě ten palác obrovský, tak stojí to za to jít třeba i dovnitř, jako rozhodně bys to doporučila. Jasné. Áno, stojí. Turisticky profláklý, ale to takový scam jako částečně, aby se tomu člověk vyhnul. Vieš čo, ja som aj písala nejaké články presne na toto, lebo to je vlastne najväčšie dotazy sú akože na toto aj od mojich klientov. Sú 2 paláce, jeden je palác Topkapi, to je ten typický osmanský, kde žili sultáni, to všetci majú radi. Je tam drahé vstupné, akože Turci majú extrémne drahé vstupné, skoro 60 eur stojí, ale zas, no dobre, vidíš to raz za život, je to pekné, akože je to osmanský palác, hej, je tam ten hárem, proste je to taký unikát, takže veľa ľudí dá na to a ide si to pozrieť, hej. Potom je ešte druhý palác Dolmabahče, to volajú, že turecký Versailles a ten je zase na Bospore. Ten je za mňa, akože ja mám radšej ten,
Ale tam to je taká novodobejšia história, hej, baroko, rokoko v 19., koncom 19. storočia, takže tam už bol napríklad potom ten Ataturk, hej. Takže a ten zase má krásne výhľady, majú krásnu záhradu, výhľady na Bospor, čiže záleží, že čo kto preferuje a zase niekto chce vidieť všetko, takže tieto dva paláce, potom tá Hagia Sofia, ona bola kontroverznú históriu, nejdem úplne do detailov, bola kostol, katedrála, potom mešita, potom bola múzeum a teraz je znova mešita, hej. A podľa toho sa treba aj správať, oni ti nedovolia nič tam také kresťanské robiť, dokonca ani takto s krížikom tam nemôžeš ísť, proste je to veľmi, veľmi prísne. A my ako turisti platíme 25 eur, ale moslimovia majú zadarmo, pretože oni sa tam chodia modliť. Takže pre mňa je to veľmi kontroverzné, ale zase je to unikát, ktorý raz za život vidíš, hej. Ale keď nechceš vidieť Hagia Sofiu, je tam ešte ďalší kostol, je tu veľa kostolov zmenených na mešity, takže potom je také, že Chora muzeum alebo Chora mešita, takže tam sa chodí na miesto Hagia Sofie, to je veľmi obdobné. Čiže sú tam tie kresťanské fresky. Takže toto odporúčam, potom Bazilika Cisterna, to je vlastne skladisko, bývalá cisterna na vodu, ale sú tam také vlastne zaujímavé stĺpy, navozené z čias Konštantínopolu, takže to je tiež krásne vidieť, natáčal sa tam James Bond a ešte sa tam natáčal Anieli a démoni, takže to sú také, Da Vinciho kód, Anieli, démoni, takže to sú také veci, mešity, samozrejme, je tu veľmi veľa mešit, tie sú našťastie zadarmo, takže modrá mešita, ale tá je taká, že turistická by som povedala, potom je ešte krajšia Sulejmanová mešita na kopci, tá je oveľa podľa mňa krajšia, je tam hrobku, má tam sultán Sulejman, jeho manželka Hürrem Sultán, takže takéto pikošky sú tu, no. A potom tá novodobá história, ďalej to ide, hej, ulica Taksim, Istiklal. S tím Jamesem Bondem zrovna nedávno jsem koukal na ten film, vlastně jsem si doplňoval jakoby ty starý filmy, mám pocit, že to bylo From Russia with Love. Pozdraví z Ruska, také niečo. From Russia with Love, alebo také niečo, nie? Pozdraví z Ruska, přesně tak. A to tam vlastně byl ten toho Turecka. A to Turecko je jako fascinující v té době těch 60. 70. let, je strašně zajímavý, takový jako... Jo, to mě jako by lákalo se vrátit takhle do té doby a podívat se jako na to Turecko očima těch 60. let, no a to už se nestane, ale tak pořád věřím, že spoustu toho tam je jako doteď. A ještě v krátkosti je něco, co bys naopak nedoporučila, něco, čemu by se měli ti lidé, ať už prostě ty lidi, co by tam pracovali, nebo by tam jeli na dovolenou, vyhnout, prostě něco třeba nedělat, neříkat, někam nechodit? No hlavne nežíkať, ako to si dávať pozor, ako na politiku, ako nevyjadrovať sa, alebo nehejtovať súčasného prezidenta, to je asi také jedno, čo by sa mi odporúčalo, lebo sa môžu ocitnúť v basenu. Aj ako cudzinci. Neberú sa na to ohľady. Za úražku na prezidenta je 10 rokov momentálne, ale tu sa baví, nechcem ísť fakt do toho, fakt nechcem ísť do basy. Akože úplne, že by som sa vyhla nejakému hejtovaniu na súčasnú vládu. Hej, a zase rešpektovať, keď ideš do tej mešity, zahalovať sa, alebo zahaliť si vlastne vlasy, kolena, ako keby tam je to predpísané, takže to rešpektovať a v podstate, ale pozor, aj na Ataturka je, akože sú tresty, že keby niekto ako hejtuje, ale na neho nemá kto čo hejtovať, no, takže... Jasně, rozumím. No, určitě, co mě zaujalo, když jsme si psali o tom vlastně o dnešním jako povídání, tak mě překvapilo, že vlastně pomáháš zvířatům na ulicích, protože kočky, to je hlavní město koček, mně přijde, jako Turecko. Tak jaká je třeba ta aktuální situace? Spousta lidí, když tam jede, tak vidí fakt jako extrémní množství zvířat na ulici, přijde jim to roztomilý, někomu to přijde smutný, tak jaká je ta realita v podstatě těch zvířat? To som veľmi rada, že teraz sa môžeme k tomu aj vyjadriť, sa môžem k tomuto, som rada, že si mi dal priestor za toto, pretože veľmi málo sa o tom hovorí v médiách a väčšinou, čo aj vidím od influencerov, sa to romantizuje, hej, oni ukážu, aké to je krásne, ako tam mačička leží, Ježiš, nie, je to veľmi zlé v Turecku, situácia je veľmi zlá, tie mačky sa majú o troška lepšie ako psi, k tomu sa dostanem, pretože mačky od počiatku boli rešpektované ako v islamskej kultúre, ako čisté zvieratá, alebo teda schválené zvieratá, hej, sú požehnané, dalo by sa povedať. Takže veľa Turkov má mačky, veľa Turkov sa stará o mačky, ale stretla som sa už aj vlastne vo svojom okolí ako s nenávisťou a bohužiaľ zase ideme do tej politiky. Súčasná vláda nenávidí zvieratá, hej, podám to takto. 2024 prijala tzv. Zákon masakry, hej, alebo masakračný zákon, ale oni to volajú troška inak, hej, zákon o ochrane zvierat, ale čo sa v praxi deje, oni brutálne
zabíjajú pouličné zvieratá. To sa nedieje ani v tretích krajinách ako Afganistan alebo Pakistan. Hej. Sme v 21. storočí, spoločenské zvieratá masakrovať na príkaz vlády nehumánne. Nejdem do detailov, ale proste je to nenormálne proste v dnešnej dobe. Áno, tie mačky sa viac uživia, lebo sú menšie, vedia sa strčiť do obchodíkov, do reštaurácií, proste sú také prijaté tou spoločnosťou, hej. Čo je super, ale zase uvedomte si, že to zviera, keď je zdravé, tak je to OK, ale ako náhle je chore, ako náhle mu treba pomôcť, tak už tam nie je ten orgán, nie je ten štát, ktorý by mu pomohol. Takže je to všetko na dobrovoľníkoch. A ja milujem zvieratá, my to máme, si myslím, aj v rodine, ale u nás tá kultúra, my máme, každá rodina má psa, mačku, proste je to také bežné pre nás. A ja si myslím, že to aj z výchovy, aj z kultúry a je to veľmi dobré a vlastne my to máme ako rodinu, hej, tie zvieratá. A ja mám vlastne svoju mačku doma a potom mám ešte 50 vonku, o ktorých sa starám. Asi tak 50, nemám to presne spočítané. A 2 psíkov z ulice, ale teraz jedného sme museli dať adoptovať, takže jedného takého staršieho máme. Ale dostanem sa k tým psom, no. Takže ako v islame je pes akože nechcené zviera, hej, oni ho majú na použitie nie ako miláčika domáceho. Oni tak argumentujú, že sa nemôžu modliť v tom dome, kde je pes, že tam nepríde požehnanie a nejaké takéto blúdy, hej. Takže nejdem sa ani k viere vyjadrovať, to už je každého vec, ale väčšina Turkov takýchto není. Väčšina Turkov z mojej skúsenosti má rada zvieratá, aj psov, proste aj mačky, hej, snažia sa im nejak pomáhať, ale tým, že ten štát roky, tu sa bavíme o stáročiach, neriešil tú populáciu, tak aj na Balkáne, to je aj v Grécku, tak tie zvieratá sa rozmnožili, hej. Tam to treba riešiť kastráciami a vakcínami a rôznymi takýmito normálnymi dnešnými, akože v 21. storočí, čo máme prostriedky, ale oni to neriešia. A potom tie psy sú hladné, sú zdivočelé, môžu byť agresívne. Takže stali sa nejaké útoky v minulosti, ale tí ľudia sa za to môžu sami. Ja vždy budem obraňovať zvieratá, vždy, pretože vidím, ako sa k nim správajú, hádži do nich skaly, proste sú agresívni, tak to zviera sa bráni. Hej. Takže na základe toho, že boli nejaké útoky v minulosti, v chudobných štvrtiach sa bavíme, hej, tak na základe toho vláda vydala zákon, že teda je potrebné nejak regulovať tie zvieratá, ale v praxi to znamená to, že oni ich ako injekciou jedu zabíjajú. Hej. Pretože tie útulky sú absolútne zanedbané, absolútne to. Ja sledujem rôzne účty, akože aj v Turecku a to není pekný pohľad a v tých akože štátnych útulkoch, tak tam tie psy sa jedia zaživa navzájom, pretože sú tak hladné. Zomierajú tam na hnačky, šteniatka, špina, smrad. Takto to nemôže vyzerať v 21. storočí v krajine, hej, nejakej modernej, ktorá sa tvári byť moderná. Takže štát na to nechce dať žiadne peniaze, aby sa vybudovali poriadne útulky, aby sa proste kastrovalo, hej. Všetko je to na dobrovoľníkoch a chvála Bohu je tu veľa. Napríklad Istanbul je taký progresívny, Izmír a všetky tieto také moderné mesta. Ale keby sme išli napríklad smer východ, tak tam tie zvieratá sú brutálne vraždené sekerami, skalami, dokonca, neviem, či to tu môžem povedať, znasilňujú, akože normálne zvieratá znasilňujú a stále je to normálne v tej spoločnosti, kde oni sú tam. Hej, lebo to vychádza z nevzdelanosti, z viery a z takýchto vecí. Takže Turecko veľmi je ako záleží Istanbul a potom a zvyšok, hej, alebo Antalya a zvyšok. Takže je to veľmi ťažké a to, čo ja robím, to je malá kvapka v mori, to je nič, hej, ja chodím napríklad, my robíme kastrácie ešte so susedov a tak so susedmi sa tomu venujeme a v našom okolí vlastne, čo sú zvieratá, už veľa psov napríklad nezostalo, hej, lebo takto, tá vláda prikázala mestským celkom, máš akože primátora, a v Istanbule máš ešte primátorov ako mestských častí. Takže im prikázala pod hrozbou basy alebo pod hrozbou nejakých peňažných trestov, aj keď to tí primátori nechceli robiť, pochytať tie psy a väčšinou ich pozabíjať alebo ich dať do toho útulku. Hej, ale sú takí progresívnejší primátori, ktorí naozaj sa snažia vybudovať ten útulok a žijú tam tie zvieratá, snažia sa ich adoptovať, ale potom väčšina je takých, čo im príde lacnejšie zavražiť to zviera, hej. A potom tu vidíš masové hroby. A to sa nebavíme len o mačkách, psoch, potom sú tu napríklad oslíky, osle, ktoré sú využívané na rôzne také tie ako ťažné zvieratá, že nosia ťažké veci, smetia,
majú zlámané nohy, napríklad v Kapadokii, to je to skalné mesto, vieš, tam sa chodí na tie balóny, tak tam som videla obrovské zneužívanie zvierat, kone priviazané takto na meter, aby sa mohli fotiť ľudia, biznis, proste veľa Turkov je strašne necitlivých, chyba empatia, tak to poviem, chyba veľmi empatia. Takže ako vrajím, my sa venujeme, že kastrujeme, to je úplný základ kastrácie. Krmenie, ja chodím každý deň, 2-krát denne, pokiaľ som tu, chodím krmiť. A stále to ako keby nestačí, lebo je tých zvierat veľa. Napríklad ja ti poviem tak, len 15 kg krmiva pre mačky mám na 2 týždne. Hej? Jedno veľké vrece. Plus ešte do toho, čiže veľa ako mojich peňazí zo svojich vlastných ide do toho, ale ja to milujem, ja by som to robila stále, aj môj muž sa tomu venuje. Akože obidvaja, to, keď raz začneš, tak to nevieš prestať proste. Takže môj sen je spraviť ako keby nejaký taký súkromný útulok, že kúpiť si nejaký pozemok a tam navoziť proste všetky tie zvieratá, musíš ich mať začipované, aby ti ich vláda nezobrala. Lebo napríklad ešte, nechcem už nejak zdržiavať, ale napríklad sa stalo, že prišla rodina z Nemecka a mali svojho psíka, pitbulla a mal začipovaný, zavakcinovaný, proste všetko, mali ho v súkromnej záhrade a nejaký človek podal sťažnosť a prišli z toho Beledie, z tých ako mestskej časti, zobrali ho a psíka zabili, usmrtili. Len za to, že to niekomu sa taký pes nepáči. Že proste veľmi tá vláda rieši len vieru, hej? A rieši len to, že tu majú právo teraz momentálne len tí zahalení. Nechcem, aby to znelo nejak zle, ale tí zahalení, čo akože uznávajú tú vieru a prezidenta, tak tí sú na vrchole a väčšinou tí sú extrémne nezdelaní, sú extrémne proti všetkým západným veciam, proti zvieratám, ale nechcem škatulkovať. Určite sa medzi nimi nájdú aj dobrí. A potom menšina, ako my, moderní ľudia, ktorí sa snažíme o nejakú zmenu, tak strašne trpia, lebo ja keď pomôžem tomu zvieraťu, ešte ja budem ako keby pôjdem do basy, hej, lebo to je zakázané tam krmiť, hej. Takže fakt, ako situácia je veľmi zlá, som rada, že som to mohla aspoň takto povedať ľuďom. A ako môžu pomôcť možno? Ak by bola taká otázka, lebo ja by som bola veľmi rada, keby viac ľudí o tom vedelo a mohli by pomôcť, tak určite zaujímať sa o toto, lebo veľa ľudí vrajím si to romantizuje. Strašne veľa influencerov dáva pekné fotky, to sú všetko klamstvá, proste tie zvieratá sa nemajú dobre. Takže šíriť to, potom robiť takúto awareness, že aby sa o tom hovorilo, potom možno osloviť nejaké organizácie v Európe, pretože nikto o tom nevie, vieš, keď viac ľudí o tom vie, tak vie viac pomôcť. Tak by v nejakej Európe nejaké organizácie, čo sú za ochranu zvierat. Už teraz sú nejaké organizácie, ktoré spolupracujú, ale není to dosť. A ľudia si vedia aj adoptovať z Turecka zvieratko. Trvá to dlho, ten proces je 3 až 4 mesiace, ale sú organizácie, ktorí ti s tým vedia pomôcť. Hej? Čiže aj v tých rezortoch, hoteloch, keď tam vidíš nejakého psíka, ako tam trpí, tak proste tá empatia, neprejsť len tak okolo, ale proste dať mu vodu, možno zaplatiť mu veterinára, veď to je málo proste. Na naše peniaze nejaké 50 eur nie je veľa, to človek prepije na jeden večer, takže byť empatický a mať otvorené oči. Mm-hmm. No to mě moc mrzí, ta situace, já jsem o tom taky nevěděl, že se vůbec něco takového děje. Přesně občas na mě vyskočí na Instagramu videa, jak tamhle je, kočky, to je krásný, ale jako to, že tam je taková šílená situace, to jsem vůbec nevěděl a určitě ti přeju hodně jako zdaru s tím založením toho útulku. Je třeba nějaká cesta, jak to můžou lidi takhle finančně podpořit, ať už třeba když budou v Turecku nebo i takhle na dálku? Máš třeba nějakou jako organizaci, která s tím vlastně pomáhá? Ja nie, ako cudzinka asi ani nemôžem mať, neviem, či by mi to vláda vôbec dovolila. Ja ani akože nepríjmam nejaké finančné dary, my si všetko s mužom financujeme sami, ale veľa mojich známych, ktorí to o mne vedia, tak mi veľa nosí zo Slovenska rôzne pamlsky, rôzne proste takéto extra nejaké veci pre psov a mačky, čo sa ja vždy strašne poteším, lebo veľa vecí je tu aj drahých v Turecku a nie je taký výber, takže toto ja veľmi vždy ma to poteší, poďakujem, ale nemusia možno úplne mňa nejak finančne podporovať, ale možno sú také tie organizácie, keď ľudia ma budú chcieť osloviť, tak ja ich nakontaktujem na tie veľké organizácie, ktoré potrebujú tie finančné dary a tak ďalej. Alebo fakt ako pomôcť lokálne, hej, vidím to zviera, tak proste neprejdem okolo, ale snažiť sa pomôcť. Myslím, že keby každý toto spravil, tak by to nebolo by to také zlé, hej. Ale akože tým darom sa vždy poteším, to je tiež pravda. Alebo už len to, že proste dá to vedieť do sveta, to fakt veľa robí. Jo, já ti moc děkuju jako za tu informaci. Ďakujem aj ja. I třeba pomocí Instagramu, kde budeme sdílet toto povídání, tak se to může dostat k lidem a zvýší to
povědomí o té problematice v tom Turecku a řekněme si na rovinu, lidi z Česka nebo ze Slovenska víc a víc lítají do Turecka na dovolený, jo, protože to je Áno, pořád nějaká dostupná destinace, je tam skvělé jídlo, krásný moře a áno. tohle to by měli určitě vědět. Takže já ti děkuju za tu informaci a za tenhle dovětek. No, aby jsme neskončili jako na negativní notě nebo na Áno, smutný, tak já z pohledu fotbalového fanouška, tak vím o Turecku, že to je prostě to je země bláznů prostě do fotbalu. áno. Určitě se chci zeptat poslední otázku, jestli jsi na nějakém fotbale byla a jestli případně třeba i tvůj manžel má nějaký vybraný tým, který mu fandí. Mhm. Uh, no, byla som raz, ale bolo taký, tu sú také tie top kluby a potom sú také tie druhá liga, tak bola som na takej, ako ja nie som úplne nejaký futbalový fanúšik, ale Turci sú, áno, je to národný šport a sú tu určite, vieš, tie tri veľké kluby. Galatasaray, Fenerbahce, Bešiktaš, to sú také známe, aj veľa práve Slovákov, Čechov v nich hrá. A vždy je to ako veľká udalosť, aj keď zo zahraničia hrajú a tak. Takže áno, a môj muž, ako on fandí Bešiktašu, to je tí čierno-bielí, tí s tým orlom. A bola som na takom menšom, ale vrajme ako, ale mám veľa klientov, ktorých to zaujíma, tak viem im občas pomôcť tým vybavením toho lístka na takéto. Takže keď je nejaký zápas, si vítaný. Bol by to asi veľký zážitok pre fanúšika, si myslím. To by určitě byl to, co bych asi nechtěl tam jet, kdyby můj klub, kterýmu fandím, by tam jel, protože tam bych se asi hodně bál, jako hostující fanoušek. Jo, asi no. Je to jako považovaný jako je to za tu jednu z nejdivočejších a nejnebezpečnějších jakoby fotbalových destinací jako z pohledu hostujícího fanouška, no. Nebo nějakého třeba... Ale dosť to regulujú zas. Napríklad to treba povedať, že ako tá polícia, tie kontroly sú tam veľké, nemôžeš tam mať ani len vodu svoju vlastnú, alkohol už vôbec, takže oni akože na tých štadiónoch sa snažia ako fakt tú disciplínu nejak držať násilím. Právě i na to ptávají shodou okolností vlastně Bešiktaš teď hrál minulý týden v Hradci Králové, hrajou vlastně předkolo. To som videla to video, áno, áno. No, takže vlastně i teď ve čtvrtek zamíří vlastně Hradec do Bešiktaše, takže třeba Jo, i tak. posluchači, kteří jsou z Hradce Králové, tak se třeba dozvěděli i něco o Istanbulu a vědí, co třeba navštívit před zápasem. Áno, určite áno. Tak jo, Verčo, já ti moc krát děkuju, bylo to úplně úžasné povídání, já jsem se toho dozvěděl strašně moc a spoustu věcí, které jsem si myslel o Turecku, tak jsou třeba úplně jiné. Myslel jsem si, že je třeba mnohem jednodušší do toho Turecka odcestovat za prací a žít tam, což si prostě vyvrátila, že to tak snadný není, ale i to je ta realita prostě té země, která je bezesporu prostě skvělá, úžasná na cestování, ale třeba pro ten život může být náročnější. Já ti přeju, ať se ti daří v Turecku i nadále, i kdyby třeba pak už ty tvoje kroky vedly mimo Turecko, tak ať se ti tam daří, ať ti třeba vyjde i ten útulek a samozřejmě ať se ti i jako profesně daří, samozřejmě pracovně. Ďakujem. Ďakujem, Marek, veľmi pekne. Ďakujem ešte raz za toto pozvanie. Ako vravím, ešte poviem, na estetickú medicínu, na zuby, na vlasy je to skvelé. To som ešte možno zabudla povedať, je to tu na veľmi vysokej úrovni, ale sú tu aj skémy. Je dobré mať niekoho ako ja, tak nech sa mi kľudne ľudia ozvú, ale naozaj akože je to tu na vysokej úrovni, aby sme to nezakončili len že nejakým hejtom z mojej strany, tak je to tu na vysokej úrovni. Stále sa to oplatí oproti Európe, stále je to finančne atraktívnejšie, takže toto áno a presne ako si to zhrnul. Takže ja ti ďakujem ešte raz a tiež ti prajem všetko dobré aj do podcastu, aj do života. Děkuju moc, děkuju všem posluchačům, kteří se dokoukali až do konce. Myslím si, že v průběhu příštího týdne vydáme další epizodu, nechám vás zatím překvapený, z jaký země to bude. Každopádně chystáme další země, další podcasty, takže budu rád, když dáte odběr, když dáte like tomuhle videu i určitě napište do komentářů vaše názory, vaše pohledy, i třeba spoustu z vás žilo v Turecku nebo tam jezdí pravidelně, takže budu rád i za nějaké vaše názory a u dalšího podcastu zase vidíme a ještě jednou děkuju všem, včetně tobě, Verčo, a přeju hezký den. Ďakujem a ja. Pekný deň, dovidenia. Mějte se, ahoj.